12 738 hlasov. Rozhodlo o tom, že sa Myjava stala jedným z 10 miest, kde vyrastie celkom nové ihrisko Žihadielko. 6 týždňov hlasovania teda stálo za to a znova sa potvrdilo, že kto hrá, má šancu aj vyhrať. Som veľmi rád, pretože to považujem za veľmi slušný úspech, nie vedenia mesta, ale vlastne obyvateľov. Ja by som je rád poďakoval, pretože to, ako sa dokázali aktivizovať, koľko sme nazbierali hlasov, ako rôzne neformálne skupiny ľudí sa do toho zapojili a pomohli vlastne získať takéto veľmi zaujímavé a pekné ihrisko pre deti, tak ja, proste je to úspech a mám z toho radosť. Medzi víťazné mestá patrí aj Banská Bystrica, Bratislava Dúbravka, Šaľa, Pezinok, Sereď, Dolný Kubín, Stropkov, Šahy a Vrbové. Ihrisko s podobizňami rozprávkovej včielky mají určite poteší deti aj rodičov, ktorým sa opäť rozšíria možnosti na trávenie voľného času. O tom, kde na Myjave bude ihrisko stáť, sa rozhodne v najbližších dňoch. Minulý týždeň tu boli predstavitelia Lidlu, prešli sme s nimi pod 4 možné lokality, 3 si zobrali na zváženie, to lokalita hneď nad Lidlom, pod tými činžiakmi, nad tým bývalým domom Hrajnohovcov, ďalšia lokalita je na Dolnej štvrti vedľa toho detského dopravného ihriska, to bývalé ihrisko, taká tá betónová džungla, ktorá tam zostala. Tretia lokalita je na starom sídlisku v tých dvoroch, v tej vrchnej časti starého sídliska nad druhou základnou školou. Uvidíme v priebehu tohoto týždňa, najneskôr budúceho sa rozhodnúť, v ktorej lokalite by sme to v priebehu toho mája, júna realizovali.